Dobrý deň, ja tady vítam váženého hosta, jestli sa prosím můžete predstaviť, jak sa jmenujete a co děláte. Volám sa Jozef Kovalčík a som riaditeľ Fondu na podporu umenia. Fond na podporu umenia je verejnoprávna inštitúcia, ktorá vznikla pred 7-8 rokmi na Slovensku a je vlastne určená na podporu umeleckých aktivít, alebo teda aktivít v oblasti umenia kultúry a kreatívneho priemyslu a medzi, medzi tie aktivity, ktoré podporujeme, ako tie, tie nejaké tradičné oblasti, ako je divadlo, tanec, hudba, vizuálne umenie, literatúra, alebo len podporujeme aj múzeá, knižnice, galérie, čiže naozaj naše spektrum je celkom veľké, tak medzi nimi sú aj digitálne hry a mm. tak sa nazýva náš program, ktorý podporujeme a vlastne tam v tejto oblasti podporujeme tvorbu tvorbu počítačových hier a podporujeme takisto podujatia, ktoré k tomu sa viažu. A tiež uh, v iných programoch podporujeme uh, reflexiu v tejto oblasti, podporujeme aj napríklad m, m, preklady rôznych uh, počítačových hier, ale po, takisto literatúry, ktorá reflektuje túto oblasť. Takže uh -huh. to spektrum je také širšie, ale... Ak sa máme dnes baviť o digitálnych hrách, tak toto, na to máme samostatný program, teda, ktorý je rozdelený ako keby na dve časti. Jedna je teda na také dve veľké časti, jedna je účená na tvorbu a druhá na podujatie. Mm -hmm. uh, proč si myslíte, že by sa uh, hry ako médium podporovať? No, uh, my sme počítačové hry úplne na samom začiatku, alebo multimediálne diela, tak ako to máme my na mm -hmm. pôvodne, a na začiatku to nebolo ako keby v pláne úplne, alebo teda v tom, takom, na tom úplnom počiatku táto, táto aktivita nebola podporovaná, alebo tieto aktivity. A my sme boli v kontakte s, s ľuďmi, ktorí v tejto oblasti aktívne pôsobia a postupne sme sa rozhodli túto oblasť podporovať s tým, že sa prijala aj legislatívna zmena v tom, že vlastne tieto multimediálne hry sú aj zaradené aj v našom zákone. ako ako oblast pôsobnosti, čiže na začiatku to bolo tak, že to bolo podporované ako nejaké medziodborové diela, ale potom sa to ešte viac vyšpecifikovalo aj na základe toho, že sa zákon zmenil. No a Fond si to zobral za svoje, vníma to ako neoddeliteľnú súčasť. Umenia a kultúry, kreatívneho priemyslu, z každého trochu. Ja nikdy, keď som dostal viackrát otázku na túto tému, že kam to mm. celkom zaradiť, no každý projekt možno trošku niekam inak, mm. pretože našou prioritou v tejto oblasti je podporovať skôr menšie začínajúce projekty, ale nie len tie, ale obsahovo skôr experimentálne, nejaké vzdelávacie, tie, ktoré sa snažia ísť, možno nie tak silno možno po tej ekonomickej atraktivite, ale mm. idú skôr možno ešte aj do, uh, do oblastí, ktoré nie sú tak preskúmané. S tým ale, že samozrejme my sa nebraníme, aj keď sa ten projekt stane ekonomicky úspešný s tým. Samozrejme nikto u nás nemá problém, ale predsa len tie projekty, ktoré majú ten potenciál ekonomicky väčší, tak určite si nájdu ľahšie aj zdroje inde. Mm. No a preto my sme sa rozhodli podporovať hlavne teda to, čo si tak ľahko tú podporu ne, uh, nenájde. A takisto začínajúcich tvorcov, lebo tí si hľadajú budžet najťažšie. Nejaký na to, aby to mohli urobiť alebo dotiahnuť svoje projekty. Uh, tiež od samého začiatku sme to prijma, uh, pripravovali tie programy s profesionálmi, ktorí pôsobia v tejto oblasti. Čiže to nebolo nejak, nadizajnované nejako od stola, vždy to bolo v interakcii našich skúseností, toho, čo my sme museli mať ako nevyhnutné pre, pre to, aby sme nejaký program mohli spustiť, lebo máme nejaké pravidlá, ktoré fungujú v rámci štátnej správy a taktiež a, je nutné dodržiavať aj iné zákony, ktoré možno nemusia až tak dobre poznať tí, ktorí v tej oblasti nepôsobia. No a samozrejme, ale v tej interakcii s, s profesionálmi v tejto oblasti sa to podarilo podľa mňa od samého začiatku nastaviť tak, že si ten program získal dôveru medzi ľuďmi, o čo mi išlo ako kľúčovo, aby, aby verili, že teda je možné získať si na dobrý projekt peniaze. Myslím si, že tá komunita okolo digitálnych hier je veľmi, veľmi dobrá, je otvorená. A ako jedné z mála oblastí tu napríklad, keď niekto nezíska podporu, robia s nimi stretnutia s nepodporenými žiadateľmi, kde im vysvetľujú, prečo neboli podporení. Um, a ten, tá ambícia, aby to bolo transparentné, aby sa nikto necítil nejako ukrivdený, mm. že keď nedostane peniaze na, na daný projekt, aby nemal pocit, že, že to bolo preto, lebo ja neviem, niečo mal niekto dohodnuté alebo niečo mm. podobné, aby, aby toto tam nebolo. A myslím si, že tu sa to podarilo. Jasné, že keď niekto nedostane podporu, každý verí svojmu projektu mm. a, a, a chce získať peniaze, že je sklamaný a tak ďalej, ale myslím si, že sa to podarilo vždy odkomunikovať, že, že, že vlastne, kde bol problém, alebo a, aký... A, ako by sa to dalo a, vylepšiť a myslím si, že toto funguje dobre. Taktiež, čo tam ešte dôležitý aspekt bol pri tomto programe, bolo to, aby tí, ktorí si u nás dajú žiadosť, tým, že ide často o začínajúcich tvorcov a tvorkyne, hier, nie sú to len muži teda, mm -hmm. a, tak... A, aby sa to naučili ten projekt pripraviť profesionálne, tak ako uh -huh. by ho pripravovali, keby chceli získať nejakého investora v komerčnej sfére. Uh -huh. Čiže aby si natrinovali aj toto. Aj keď nezískajú podporu, minimálne budú vedieť, že čo znamená pripraviť celý ten design plán, čo znamená zohľadniť všetky uh, tie aspekty, ktoré ten, ten projekt uh -huh. musí obsahovať. Mať mechan... Čo všetko teda musí mať zohľadnené až do takých detálov, ako je nejaký uh, časový plán, teda osobohodiny, nakoľko, ako to bude náročné a tak ďalej. Čiže toto všetko to sme chceli, aby to obsahovalo, aby to bolo jednak teda uh, pre nich jasné, že ako je realisticky pripravený uh -huh. ten daný projekt. A taktiež, aby sa to naučili, ako to robí ten projekt. To uh -huh. nemusí možno výsta podporáhniť v prvom roku, ale... A niektorí ani si potom nepožiadali, už to mali hotové, tak si zohnali komerčného investora, lebo mm. už to mali hotové napríklad, pripravené, mm. premyslené a, a na základe aj spätnej väzby zistili, kde v tom projekte boli povedzme chyby a odstránili ich a potom si vďaka tomu aj našu investora. Čiže rôzne tam boli postupy, alebo teda rôzne sa to, sa to vyvíja, ale myslím si, že a, takto nastavené tie programy m, fungujú dobre. A, Častokrát, keď sa ma ľudia v zahraničí na to pýtali, tí, ktorí len plánujú, napríklad, my máme veľmi dobrú spoluprácu s norským fondom, podobným ako my, a oni nemajú gaming v svojej, svojom portfóliu podpory. Teraz ich zamestnanci prídu k nám na, na nejaké dva týždne a budú práve zisťovať aj o tomto mm -hmm. programe nejaké detaily, aby ho vedeli dobre nastaviť. Spolupracujeme s dánskym kancilom, ktorý takisto ten ale podporuje hry. Trošku to majú inak nastavené, ale nie nejako diametrálne odlišné, pričom um, a zabavné je tom to, že vlastne každý si to nastavoval sám, nastavili sme si to dosť podobne. Čiže ako len v drobných detailoch sa to nejako odlišuje, ale inak um, to funguje veľmi, veľmi podobne. Mm -hmm. Super. Uh, když sa vrátim uh, k tým žádostem, vlastně když uh, začínajci vývář podá tu žádost, jak jste říkal, že je to aspoň ako krok k tomu, že dá ty své myšlenky na papír, dá to dohromady. Jak probíhá samotné jakoby, to schvalování? Kdo, kdo, o tom rozhoduje? Mm -hmm. A jak jste říkal, od té zpětné vazby vy vlastně potom písemně nějak vyrozumíte, nebo ano. se sejdete s těma u uchádzači ma, ako to vlastne funguje. Tadyto. No, v prvnúde, to pos Každý predloží žiadosť, my máme výzvu raz ročne, e, tam sú presne nadefinované parametre, e, čo to má obsahovať tá žiadosť, mm -hmm. s tým, že ak niekto nemá nejak, ne niečomu nie je jasné, sa môže obrátiť na kolegu, ktorý to má na starosti a s tým poradí, on má dobré skúsenosti od samého začiatku, je pri tom programe, takže on má celkom slušný pre prehľad v tom, čo je tam treba a má na rozdiel od nás úradníkov aj dostatočne výkonný počítač na to, aby mm. si všetko spustil. Mm. Takže ako, je, je, to naozaj pripravené mm. a máme, keď, keď, potrebujeme aj nejaké špeciálne uh, špeciálne ovládače rôzne a tak ďalej, tak vieme si ich zapožičať, alebo aby naozaj tam bolo mm. úplne profesionálne posúdenie tých projektov a mali sme k dispozícii naozaj všetko, čo, čo treba k tomu, čiže ak ide o tú technickú stránku, tak to je zabezpečené. No a keď získame tie žiadosti a projekty, uh, tak potom ich posudzuje odborná komisia, ktorá je zložená z ľudí, ktorí sú externisti, nie sú to interní zamestnanci, a tí sú navrhnutí práve z oblasti počítačových hier. Uh -huh. Tam je jediná podmienka, že nesmú byť v konflikte záujmov. Yeah. Čiže ani to nemôžu byť investori do tých hier, ani to nemôže byť niekto, kto sa na tom podieľa. Čiže máme tam väčšinou ľudí z väčších firiem, lebo tie sa neuchádzajú u nás, mhm. alebo sú tam, je tam aj jeden človek, ktorý je z teórie, povedzme, alebo niekto, kto robí viac nejaké... z marketingu je, povedzme, nerobí priamo ako... Vývoj. čiže rôzne. Akože rôzne sú tie, tie komisie zložené. My sa snažíme, aby to bolo také vyvážené, aby tam nebola len dominancia tých, ktorí, ktorí povedzme sa zaoberajú len vývojom, ale aby tam boli aj také nejaké iné pohľady na to. No, čo je rozhodujúce, to nie sú teda naši ľudia, sú to ľudia, ktorí navrhol sektor. A ich naša správna rada zvolila za členov a keď sa keď my dostaneme žiadosti, tak ich teda požiadame tých, čo máme ako taký pool of experts, tam ich máme nejakých neviem, 12 ľudí, 14 mm -hmm. tých požiadame, či sú v konflikte záujmov tí, čo sa vyjadria, že v konflikte záujmov nie sú tak z nich potom na verejnom zasadnutí vyžrebujeme piatich ľudí s tým, že tí piati, z tých piatich, tí traja väčšinou zostanú, tí dvaja sa môžu meniť Tam môže rada do toho vstúpiť ak to vyžrebované poradie nie je také, že by Povedzme, že tam chýba niekto z marketingu alebo niekto z teórie, alebo, mm. alebo tak tak vtedy sa nejaká zmena spraví, ale väčšinou sa to nechá tak, tak ako je to vyžrobované z tých ľudí. Povedzme, keď ich tam je 10, ktorí nie sú v konflikte v záujmov, tak sa ide podľa poradia. Niekedy sa stane, že niekto vypadne, lebo nemôže časovo alebo z nejakých iných dôvodov, tak je tam nejaký vždy náhradník, ale v zásade je to plus-minus to takto tak funguje. Oni potom posúdia mm. tie projekty, každý ich hodnotí doma sám. Mm. S tým, že potom sa oni stretnú, to svoje hodnotenie vždy majú ako keby anonymizované, že ti uh -huh. ostatní nevedia, ako, uh -huh. ako ho hodnotili, ako teda hodnotili ten daný projekt. No a o tom je diskusia potom. Každý jeden sa rozoberá. Uh -huh. A tí žiadatelia, na začiatku sme to nemali tak, že sme robili také vypočutia aj žiadateľov, ktorí mali štipendia alebo menšie projekty. Teraz uh, sa to trochu zmenilo, teraz robia po vypočutia všetkých projektov, ktoré máme predložené. Mm -hmm. Čiže je tam nejakých 25 žiadostí zhruba ročne, ktoré sú potom, ako, mm -hmm. si... teda viac je tých žiadostí ako 25. Pri tých väčších vlastne sa robia len vypočutie, tak aby som bol presný, pri tých nie. menších nie s tým, že sa tam dávajú doplňujúce otázky, k, keď je niečo nejasné, uh -huh. aký je tam plán. No väčšinou, to, keď niečo tam, väčšinou, keď sú tam nejaké nezrovnalosti alebo niečo tam chýba. No a potom tá komisia rozhodne o tom, že, alebo teda odporúča to, to že či tá, takíto projekty majú byť podporené, my to potom zverejníme. Väčšinou to máme tak, že od uzávierky tých projektov je to tak do 60 dní maximálne uh -huh. rozhodnuté o tom celom. Uh -huh. A tá... kedy to tak dlhšie. Uh -huh. A tá komise je každý rok stejná, nebo to vždycky uh -huh. každý rok je iní in, in experti? Uh, oni, sa, oni sa menia, ako uh -huh. niekedy sú aj tí istí, uh -huh. niekedy sa menia, niekedy sú v konflikte zájmov, alebo sú ako investori tam, uh -huh. alebo niečo, alebo aj sami si podajú žiadosť, tým pádom nemôžu uh -huh. byť v tej komisii, takže. Uh, ale vlastne taký prípad sme v tejto oblasti nemali, pokiaľ viem, že by si podali žiadosť. Väčšinou sú ako investori mm. alebo nejaké externí garanti mm. alebo niečo podobné. Takže vtedy, vtedy tam nie sú a mení sa, áno. Ale niekedy, áno, máme aj ľudí, ktorí tam sú, opakovali sa niekoľko rokov po ja. sebe, áno. Jak funguje tá výše podpory? E, e, tam je nejaký asi zrejme strop ano. a zároveň e, u toho projektu je i nejaká spolúčasť ze strany toho autora, nebo toho žeratele? Áno. Môžete k tomu niečo říci? tam... My sme na začiatku to mali tak rozdelené, že sme dávali na naozaj malé projekty štipendia. A tam je tá podpora do výšky priemernej mzdy v hospodárstve, čiže tamto je na jeden mesiac, čiže tamto maximálne mohli získať nejakých okolo 12-13 tisíc eur a to boli naozaj malé projekty. Mhm. A potom boli na Vertical Slice, tam sa vlastne dávalo, to bola ako keby fáza B. A tam bola žiadaná podpora, pokiaľ si dobre pamätám, do 60 tisíc a na Beta Final tam bola 100 tisíc eur. Uh, teraz sa to trošku tam zmenilo v podstate, uh, ale tá maximálna výška podpory zostala na, na úrovni uh, 100 tisíc eur, s tým, že to spolufinancovanie na úrovni 5%. Jo. A uh, jak, jak veľký balík vlastne fond uh, má k dispozícii? Uh, my dávame na túto oblasť uh, okolo uh, 350 až 400 tisíc eur ročne. Uh -huh. Nie je to až tak veľa, možno na prvý pohľad, ale tak za tie roky, čo podporujeme digitálne hry, tam sme preinvestovali vlastne do tej oblasti 1 milión 822 tisíc eur. Mm -hmm. Podporených tam bolo 121 projektov rôznych, mm -hmm. rôznej výške, rôzneho rozsahu a tak, takže ona už, tá, tá suma nie je zase úplne zanedbateľná. A Jasné, viem si predstaviť, že by tam išlo viacej podstatne tých prostriedkov. Taktiež je tu otvorený priestor na to, aby sa podporovali väčšie projekty. A tam našou snahou je to, aby to fungovalo podobne ako vo filme na Slovensku, kde tie veľké projekty nie sú podporované takto, že dostávajú priamo dotácie, ale sú podporované tak, že sa zrealizuje tá hra, a potom si môžu požiadať o vrátku vo výške 30 z investovaných prostriedkov. <sťaný> Čiže povedzme, keď projekt stojí milión eur, tak oni si ho musia na začiatku zaregistrovať, že ho idú realizovať, potom dajú auditovanú vyučtovanie toho celého projektu, povedzme, stále tých milión eur, tak si môžu požiadať o vrátku vo výške 300 tisíc eur, <sťaný> ktorá im príde vlastne od štátu späť. Ja, ja. Toto je forma podporu, ktorú by sme radi videli aj v tejto oblasti. Mm. Toto by bolo presne to, čo by pomohlo tým veľkým firmám skôr, ktoré si vedia získať prostriedky, ale povedzme je to riskantné a tak ďalej rôznym spôsobom to môže byť problematické a to by podľa mňa mohlo byť aj stimulovať väčšiu zamestnanosť v tejto oblasti, keby mohli s takýmito peniazmi počítať. Toto funguje dobre vo filme. A myslím, že to v oblasti to, to pohlo, dá sa uh -huh. povedať. Lebo to pritiahlo investície do, uh -huh. do tejto oblasti. Niečo podobné existuje v Polsku. Myslím, že nie až na úrovni 30%, ale myslím, že nejak 20% tam je. Uh -huh. Že z tých investícií sa vlastne vráti. Je to automatická podpora, um, transparentná, nie je s tým nejaký problém taktiež. Nerozhodujú o tom nejaké komisie. sú to, Je to skôr zamerané na komerčné projekty uh -huh. naozaj a brané je to ako kreatívny priemysel, ako investícia teda do toho uh -huh. sektora. Čiže... Toto si viem predstaviť do budúcna. Audiovizuálny fond to na Slovensku e, robí, to je naša taká partnerská organizácia vo fonde. A, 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 a v, v tejto oblasti oni podporujú len film, my podporujeme všetko ostatné. Uh -huh. Takže toto by som rád videl aj, aj v tejto oblasti. Uh -huh. A plán by bol taký, samozrejme my sa nechceme zrieknúť podpory ani týchto malých projektov. Um, ak by sme mali väčší budget celkový na fond, tak určite by sa zvýšila podpora aj v tejto oblasti. To určite... uh -huh. Je to neoddeliteľná yeah. súčasť už. Um, nejaké pochybnosti o tom nie sú, či by sme to mali alebo nemali podporovať. Tu nebola nejaká taká debata, ktorú som inak mimochodom očakával, že bude, či toto je umenie, nie je umenie a tak ďalej. A rôzne takéto pomerne banálne um, veci, ktorý, tých, ktorí do toho veľmi nevidia, ktorí si toto kladú, lebo kto už tú oblasť trošku pozná, tak... A, tak vie, že a, o čo tam vlastne ide, koľko oblastí to vie naraz aj obsiahnuť. Mm -hmm. a, že je to, vlastne to môže pomôcť aj iným oblastiam, či už je to hudba, literatúra, grafický dizajn. Nie len teda bezprostredne nejakým programátorom no. alebo teda nejakým vývojárom hier, ale aj iným pridruženým um, profesiám, takže tam ja s, s týmto som nikdy nemal nejaký, nejaký problém a, a ani, ani vôbec v prostredí som nevnímal, že by tu boli nejaké protesty voči tomu, že naprieč spektrom to bolo prijaté ako niečo, čo má byť neoddehocennou súčasťou. Mm -hmm. A myslím si, že tomu pomohlo dozaj to, že uh, tie projekty, ktoré boli vytvorené a podporené nami, tak uh, sú dobré projekty, takže za nimi si stojíme. Mm -hmm. yeah. Když jste říkal, že teďka máte i nějakou spolupráci s norskými fondy, co se týká vlastně vašeho fondu ve srovnání s okolními státy, my v Čechách nic takového jako nemáme. Je to vlastně ojedinělé, nebo jakoby, jak, to, jakoby, jak to vnímáte, jestli, jak se vám to povedlo, že, že vy máte něco tak jako fungujícího, dobrého a, a třeba my v Čechách to prostě nemáme. No. Um, tak tiež to bol taký dlhý proces, tu bola tá debata o tom, ako, ako vlastne tie peniaze v kultúre odštátniť, alebo teda nie, že odštátniť, ale skôr oddeliť od priamého nejakého politického vplyvu, keďže naša ústava hovorí o tom, že umelecká činnosť má byť nezávislá a myslím si, že tieto tvorivé profesie majú byť oddelené od toho, podobne ako výskum konec koncov. Uh, nie je možné robiť výskum na štátnu objednávku v zmysle nejakého toho, že skúmajte to alebo to alebo prídite k takým alebo takým výsledkom, tak je isto to banálne je to v umení. Čiže tá ambícia bola dlhodobá vytvoriť niečo také, čo by vlastne tie peniaze, ktoré do tejto oblasti idú, urobilo nezávislejším. Tie skúsenosti boli samozrejme zo severských krajín, kde toto funguje veľmi dobre, či už vo Švedsku, v Norsku alebo vo Fínsku, v Dánsku taktiež, ďalej v Holandsku, v Anglicku funguje Art Council England, ktorý je na podobnom princípe, Creative Scotland takisto, vo Valse je tiež fond podobný, tiež už asi 30 rokov. Čiže tá skúsenosť existuje z Európy, nie je v každej krajine to takto, niekde je to zachované na ministerstvách, ako v Českej republike napríklad, alebo aj v Polsku konec, v konečnom dôsledku. Obaltské republiky to majú, uh, Ukrajina má podobný fond ako my. Čiže uh, ten, uh, tieto, tieto fondy existujú aj v iných mimoeurobských mm. krajinách. Mm. Takýmto spôsobom sa ukázalo, že vlastne tá odbornosť investovania tých prostriedkov sa zvyšuje, keď je to vlastne týmto spôsobom oddelené, keď tam nie sú priame politické vplyvy. A, keď tá organizácia je zriadená len za tým účelom, že rozdeľuje prostriedky, tak vy aj flexibilnejšie reagovať. To je v našom mm. prípade, tak my každý rok tu prehodnocujeme naše schémy, vyľaďujeme to, meníme niektoré veci, ktoré nám nefungujú a tak ďalej. To sú nekonečné debaty, častokrát mm. o tom, že ako to urobiť lepšie a tak, aké mámy, aký máme feedback z prostredia a ako naopak do, do prostredia priniesť nejaké impulzy, ktoré by aj tomu prostrediu pomohli. Že, mm -hmm. že zase my to neberieme len tak, že sme tu ako v nejakej pasívnej úlohe, že snažíme sa byť aj nejakým spôsobom aktívnym hráčom v tom, ako mm -hmm. sa kultúra uberá, akým spôsobom a digitálne hry alebo teda multimediálne diela sú toho neoddeliteľnou súčasťou. Čiže mm, áno, je to, nesme prípad v Európe, ale Inšpirovali sme sa aj inými krajinami. Na Slovensku pomohlo tomu aj to, že tu vznikol audiovizuálny fond pred v roku 2009, čiže pred 13 rokmi, ktorý výrazne spôsobom naštartoval tvorbu filmov uh -huh. a celú tú oblasť oživil, či už išlo o oživenie malých kín jednosálových, ktoré sa začali vďaka tomu rozvíjať a, a aj tvorba filmov vôbec. Vytvorila sa celá, celá tá oblasť, ktorú dobre nastavený systém pomohol stimulovať a pomáha aj doteraz. Takže na podobnom sme sa snažili stavať aj my, hoci sa to nedá úplne samozrejme porovnávať, ale niektoré fundamenty a tá inšpirácia a veľmi dobrá spolupráca, ktorú máme doteraz s audiovizuálnym fondom, nám pomohli mm. aj nám, takže... Super. A kdyby ste mali říct nejaké akoby plány do budúcna, čo třeba by ste rád ve fondu měli, ať už Uh, samozrejme viac peniaz, třeba na, na tú uh -huh. uh, podporu, uh, nebo co plánujete? Uh, no, ja by som... Áno, väčší budžet celkové, samozrejme, to uh -huh. sa teraz usilujeme o to, aby, aby sme ho mali navýšený na ďalšie roky. Uh, verím, že sa to podarí aspoň o nejaké percento. Uh, taktiež, čo je pre mňa dôležité, aby sme mohli, keby sme mali trochu viac ešte prostriedkov možno na prevádzku, aby sme mohli skvalitniť naše služby pre žiadateľov. To je si myslím, že dôležité taktiež. A, a posilnenie ešte viac možno spolupráce s tými, s, s nezávislým sektorom, ale hlavne so strešnými organizáciami. Tu je veľmi dobré, že v oblasti uh, práve digitálnych hier funguje uh, uh, asociácia, ktorá vlastne združuje tieto, tieto organizácie a, z, a vďaka tejto organizácii sa veľa vecí oveľa ľahšie komunikuje, lebo ak máte niekoho, s kým, kto nerozpráva iba sám za seba, uh -huh. ale rozpráva za komunitu celú, v ktorej je to vydiskutované, tak sa to dá oveľa ľahšie a oveľa jednoduchšie sa robia nejaké zmeny a, a tak, uh -huh. lebo... Um, lebo každý samozrejme to vidí zo svojej malej perspektívy. Ale keď už je to rozdebatované na nejakej odbornej platforme, tak sa tie názory nejakým spôsobom vyjasnia a skôr sa tam vidí celok, ako len nejaká malá perspektíva alebo tá mm. osobná a tak ďalej. Ja tiež keď vidím veci len zo svojho pohľadu, tak je to len malá perspektíva nejaká. Ale keď už to máme rozdebatované mm. viacerí, tak už potom sa aj tie pozície vyjasnia a je nutné aj ustúpiť z niečoho a možno niekde sa aj otvoriť niečomu, čo možno mi práve v tej chvíli nemusí vyhovovať, ale pre ten celok to môže byť dobré. Takže toto je veľmi dobré, keď to funguje a ako som vravel predtým, práve táto asociácia her herných vývojárov aj organizuje tie také stretnutia s nepodporenými žiadateľmi napríklad, mm -hmm. ktorým povie, že v čom to nefungovalo, alebo prezentujú projekty, ktoré boli vytvorené, mm -hmm. čo je tiež fajn, lebo môžu sa naučiť od toho, hlavne tí, ktorí začínajú. Mm -hmm. Určite. To je super. No. A... Uh, už bych asi přišel do té fáze, kdy, kdy bych se vás zeptal, uh, Co vy a hry? Jestli, tom, jestli, jestli třeba ve své volném čase si občas něco zahrajete, nebo třeba máte děti a vidíte, že něco hrajou. A druhá otázka by byla, uh, jestli si myslíte, že jakoby, do budoucna by bylo dobré i třeba sa víc zaměřit na vzdělávání ohledně, ohledně tady těch vývojářů, protože vlastně v dnešní době je pouze málo škol, kde mm -hmm. se vyučuje vývoj her a v podstatě ti, ti budoucí vývojáři, ti začínající jsou většinou fanoušci, kteří hrajú rádi hry a pak přejdou do stádia, že hry tvoří. A tak, o tom by si myslel niečo pohovoriť. Ale... Mm -hmm. No a nehrá vôbec. <laughs> mm -hmm. Nemám ani deti, čiže ako ja k hrám vlastne nemám žiadny takýto vzťah. Mm -hmm. uh, ja som sa musel naučiť o tom všetko, aby som uh, mm -hmm. teda uh, tomu vedel z nejakých uh, tých nevyhnutných parametroch uh, rozumieť a na zvyšok mám kolegov alebo expertov, ktorí v tejto mm -hmm. vlasti pôsobia, čiže priznám sa, že vôbec nehrám hry, absolútne, mm. žiadne, ani len, na, ani len na mobile nejaké. Čiže toto je úplne mimo, mimo mňa, ale to neznamená, že nevnímam význam tejto oblasti, aj možno v takej teoretickej rovine možno viac, ale pre, pre kultúru ako, ako celok. Preto si aj myslím, že táto oblasť sa musí rozvíjať systematicky, ak chceme niečo v nej dosiahnuť. Um, čiže, áno, určite, ja tam vidím paralelu medzi tým, keď začínal film pred 120 rokmi, a, kde s, to tiež bolo, už teraz samozrejme počítačové hry nie sú na tej istej úrovni, ako pred 120 rokmi film, ale keď si pre, vezmete dejiny kinematografie, ako sa postupne profesionalizovala, ako postupne vstupovali do toho školy, ako postupne sa špecializovali tie profesie uh -huh. a vzdelávalo sa od samého začiatku špecialistov uh -huh. na danú oblasť, od tých, ktorí programujú, až po tých, čo ja neviem, píšu scenáre, povedzme a tak ďalej, kde je nutné tie príbehy konštruovať nejakým spôsobom. Čo mňa napríklad zaujíma na tom, ako mm. sú príbehy konštruované v počítačových hrách, lebo je to niečo úplne iné ako v, ako v iných oblastiach, čo otvára veľký priestor pre, pre kreativitu. E, rovnako tak pre možno nejaké alternatívne spôsoby uvažovania o tom, že nemusí všetko len fungovať v rámci nejakého, nejakých kapitalistických predstav a môžu tam sa vytvárať nejaké iné modulované predstavy o tom, ako by mohla táto spoločnosť fungovať. Takže tam aj to mňa fascinuje na tom, že tiež je to kolektívne dielo, že nie je to založené na nejakej individualistickej predstave. Čiže tam je veľa vecí, ktoré, ktoré sú pre mňa osobne fascinujúce a ktoré by zároveň, keď to mám prepojiť s tou vašou druhou otázkou je dôležité, aby sa rozvíjali a bez toho to určite nepôjde. Čiže ja sa teším, že na Vysokej škole muzických umení tu v Bratislave sa otvárajú nejaké odbory, aj nejaké medziodborové spolupráce tam sú. Hoci sú to len nejaké začiatky, určite by to malo byť vo väčšom rozsahu. A tiež si myslím, že by tento Stredovský región mal viac ešte v tomto spolupracovať. Verím, že aj my k tomu prispiejeme, aby tá výmena informácií a spolupráce tu boli. My konec koncov sme otvorení koprodukčným projektom. Uh -huh. To máme od samého začiatku. Čiže, ak sa niekto rozhodne spolupracovať s niekým, napríklad čtyrech z Polska alebo, ja neviem, z Rakúska, alebo aj z iných krajín samozrejme, tak, uh, tak my sme tomu otvorení, takže nebránime sa aj takýmto spoluprácam a tak ako oni fungujú dobre vo filme, si myslím, že vo väčšej miere by ešte mohli fungovať aj v tejto oblasti. Uh, takže áno, určite tam je obrovský potenciál, si myslím, že to je v mnohom aj uh, budúcnosť z veľkej časti kultúry a umenia práve uh. v tejto oblasti. Super. Tak moc vám ďakujem, že ste si udělal čas pro Vision Game a přeju vám hodně úspechu do budoucna. Ďakujem pekne za pozvanie a váš čas.